Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a vítam vás pri ďalšom videu. Dneska sa pozrieme na malú anketku, ktorú sme nahrali spolu s našimi respondentami na šachovom, prvom šachovom turnaji naživo Maje lásky šach. Našim respondentom sme položili 5 otázok a toto boli ich odpovede. Najprv si však predstavme. Menujem sa Jan Bára. Volám sa Vilko. Volám sa Richard Pisajčík. Ja som Matej. Volám sa Lucka. Ja som Richard Hasela. Som Teodor Quentin Malašic. Volám sa Martin Hamáš. Radovan. Adela. Gríša Šichnenko. Otázka číslo 1. Online alebo naživo? Naživo. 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 Skôr mám radšej naživo. No tak naživo je to určite iné ako za počítačom. Naživo. Online. Naživo. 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 Otázka číslo 2. Českom alebo Líčes? Česko. Líčes. Líčes. Skôr Líčes. Asi radšej Líčes. Líčes. Českom. Českom. Líčes. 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 Otázka číslo 3. Magnus alebo Nepo? Magnus. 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 Nepo. Magnus. Magnus. Neviem povedať. Magnus. Magnus. Otázka číslo 4. Talianska alebo Sicílska? Sicílska. Talianska. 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 Sicílska. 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 Talianska. Sicílska. Sicílska. No a otázka číslo 5. Dvojica strelcov alebo dvojica jazdcov? 50 na 50. Dvojica strelcov. Dvojica jazdcov. Dvojica strelcov. Dvojica strelcov. Dvojica strelcov. Dvojica strelcov. Dvojica strelcov. Dvojica strelcov. Strelci. Dvojica strelcov. Verím, že ste sa pri tomto kvíze aj vy trošku zabavili. Uvideli sme, čo si o šachu myslí naša mládež. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík. Tak čau.